Naša spoločnosť Siemens je výhradným dodávateľom hliníkových lodí od renomovaného výrobcu Alba pre Českú republiku a Slovensko. Hliníková loď Alba 395 je jedným z najobľúbenejších kompaktných modelov, ktoré možno použiť ako na vodné lyžovanie, tak na rybolov. Výhodou je použitie nielen na úzkých riekach a plytkých jazerách, ale aj na priestranných vodných plochách. Celková dĺžka lode je 3950 mm a šírka je 173 mm. Uhol kýlovitosti na zrkadle je 10 stupňov. Výška zrkadla je 508 mm. Loď je určená pre 3 osoby a maximálny výkon motora je 30 konských síl. Hrúbka lode a hrúbka obšívky sú 3 mm. Hmotnosť lode je 294 kg. Súčasťou štandardnej výbavy je platforma na rybárčenie s nádržou na ryby, s okysličovaním ovládací panel so 4 tlačidlami, bilge pumpa, hlavný vypínač, navigačné svetlá, 2 USB zásuvky typu C, obloženie úložných priestorov, lodný exteriérový koberec, podlahový vinyl, dokončenie vlaku sada zámkov na skrinky z nehrdzavejúcej ocele, 4 kotviace rohatky vyrobené z nehrdzavejúcej ocele, horné pozičné svetlo na korme, poistková skriňa pre 6 spotrebičov. Na pravoboku je prípravok na uloženie a prepravu 2 udíc. Ich robustná konštrukcia z hliníka zaručuje dlhú životnosť a odolnosť voči poveternostným vplyvom, čím sa stávajú ideálnou voľbou aj pre náročné podmienky. Viac informácií, ceny a kontakt na spoločnosť Siemens nájdete na našej webovej stránke www.albaboats.sk.